Najlepší spôsob, ako oživiť basic look, sú šperky. A tým lepšie, keď sú to kvalitné kúsky a preto sa veľmi teším, ako vám ukážem, čo mi prišlo zo stránky sola.sk. A prvý kúsok, ktorý som si vybrala, je takýto krásny strieborný náhrdelník s takým malým srdiečkom. Srdiečko je naozaj také veľmi drobné. Mne sa to veľmi páči práve, že keď je to také minimalistické, také decentné. A mimochodom všetky šperky sú z chirurgickej ocele, sú hypoalergénne a sú aj odolné. Takže naozaj kvalitné kúsky, ktoré nie sú zbytočne predražené, ale naozaj sú cenovo dostupné, ale pritom veľmi kvalitné. A takýto kúsok je podľa mňa fakt taký nadčasový. Ďalej to mám takýto krásny náramok zlatý, ktorý má vlastne tuto aj také kamienky a srdiečka. A je naozaj pevný, fakt je taký kvalitný, taký ťažký a toto je veľmi pekné aj na také vrstvenie s inými náramkami a vyzerá to veľmi pekne, tak štýlovo, elegantne. Takže toto mám tiež veľmi rada, tento štýl náramkov a vyzerá to fakt veľmi pekne s takými jednoduchšími outfitmi a naozaj vám to proste povzdvihne celý ten outfit. A mám tu posledné dva náramky, takýto tiež zlatý s takými perličkami, veľmi pekný kúsok, tiež tie perličky sú také veľmi jemné, takže to nie je nič prehnané, ale zároveň je to naozaj niečo, čo veľmi pekne doplní každý ten outfit, aj keď chcete možno nejakú špeciálnu príležitosť. A posledný je takýto srdiečkový, ako keby taký dvojvrstvový, tiež veľmi pekný, máte tam viacero tých srdiečok a naozaj veľmi kvalitný kúsok. A ešte aj jeden bonus, ku každej objednávke na 30 € dostanete aj takýto krásny malý medík aj vlastne s tou náberačkou. Takže určite odporúčam objednať zo stránky sola.sk. Má naozaj krásny výber, kvalitné šperky, takže si určite nájdete ten svoj. Takže určite kúknite na ich stránku.